Dobre, pokračovali sme v tuneli smrti. Hovor teraz ty to, komentuj. Našli sme tu, viete, čo sme našli predtým, čo sme vám hovorili, že ale to nebola pravda. Vieme, ako sa to používa. Je to zdroj pitnej vody! Kokot, kúkaj. Šupa, pecka. Teče to. Pozri sa na kamery, aké je krásna vodička a Lisek podmal, že toto bola, koľko prečasovala čisto kartu, všetko vypatráme ho. Horacio ma to učil v 94. keď som nežil. To ešte na výskupe sa chodí, nie? No. Počkaj, Počkaj, nech na to zasvítim. on sa to rozpadá, pretože toto je... Kto a odkiaľ išiel? Papier, no takže išiel z Hlohovec, koľko to je môj listek? Vodič 138. Každé toto je môj listek, že som... Ja aj tak, žiadny listek sme nenašli, schovaj to. Našla si to. Žiadny listek. Dobre, stačí. Dobre. Takže ešte raz tej vody. No, tak toto je ten zdroj pitnej vody. Vody, áno. A kvapka to, ukáž, dám si aj na motačku, bude to no, jasné. Dobre, pokračujeme, vypínam video záznam. Kámoško, ďalší hovnový grál. Čo, stráček to ide podľa teba? Načo, nevidíš tú vodu, aká je taká pila? My sme to ozaj pili? Ja ešte točím! Ty si kokot! Ty to vždy dojebeš, vypri to!